Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes tu mám pre vás návod, ako uháčkovať tento nádherný kúsok Dark Ocean. Je to háčkovaný svetrík v úžasnej farbe zo 100% mercerizovanej bavlny. Mercerizovaná bavlna je pevnejšia a má v sebe lesk, takže uháčkované výtvory pôsobia elegantnejšie. Je to užší strih a preto ak budete chcieť svetrík voľnejší, zvolte väčšiu veľkosť. Veľkosť vo videonávode je ML a rozmery sú následovné. Šírka 50 až 55 cm, dĺžka 50 cm, dĺžka rukáva 35 cm. Dĺžku svetríka, ako aj dĺžku rukáva si môžete prispôsobiť, predĺžiť pomocou opakovaní základného vzoru. Ale treba dbať na to, že lemovanie je približne 10 cm. Meranie je približné, nakoľko je ťažké zmerať háčkovaný výtvor. Pre viac informácií na väčšie veľkosti nájdete v odkaze pod videom. Myslím, že na úvod som povedala všetko. Poďme si teda spoločne tento nádherný kúsok vytvoriť. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu. Je to Drops Muscat. Je to 100% mercerizovaná bavlna. Je to 50 gramové kopko s návinom 100 metrov, odporúčaný háčik 4 mm. Čiže priadzu. Ja na túto veľkosť budem potrebovať okolo 350 gramov, čiže 7 takýchto klbiek, čo je 700 metrov. Samozrejme záleží od spôsobu háčkovania. Čiže priadza. Ďalej, k tejto priadzi použijem 5,5 mm háčik. Ďalej budeme potrebovať nožnice, ihlu na zapracovanie a nejaké značkovače. Ak to všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, háčik, urobíme si základné očko a budeme potrebovať 67 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 65, 66, 67. Čiže máme reťazku so 67 reťazkovými očkami. Ideme na prvý riadok. Urobíme 4 reťazkové očka. 1, 2, 3, 4, ktoré mi budú nahradzať prvý dlhý stĺpik a jedno reťazkový priestor. Urobíme teraz dlhý stĺpik do 7. očka od háčika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jedno reťazkové očko. Očko preskočíme do ďalšieho dlhý stĺpik. A znovu jedno reťazkové očko. Očko preskočíme do ďalšieho dlhý stĺpik. A takto si to prejdeme až do konca. Jedno reťazkové očko. Očko preskočím do ďalšieho dlhý stĺpik. Takže pokračujeme, až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec. Jedno reťazkové očko, očko preskočíme a posledný dlhý stĺpik do posledného očka. Takže prvý riadok máme hotový. Ideme na druhý riadok. Na začiatku si urobíme začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Ako na začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky nájdete v odkaze pod videom. Môžete nahradiť 3 reťazkovými očkami, ale ja si myslím, že toto je lepší spôsob.
Tu si môžeme dať značkovač pre lepšiu orientáciu, aby sme vedeli, kde potom máme dávať. Takže máme, teraz urobíme nedokončený dlhý stĺpik do prvého očka, čiže nedokončím. Ostali mi 2 očka na háčiku. Takisto nedokončený dlhý stĺpik do ďalšieho dlhého stĺpika z predošlého riadku. Čiže prevlečiem cez prvé 2 očka a teraz ostali mi 3 očka na háčiku, zoberiem priadzu, prevlečiem cez všetky 3 očka, 1 reťazkové očko. Čiže dali sme 2 dlhé stĺpiky spolu. Ďalej urobíme nedokončený dlhý stĺpik do toho istého očka, čiže sem. Čiže nedokončím. Taktiež nedokončený dlhý stĺpik do ďalšieho dlhého stĺpika z predošlého riadku. Mám 3 očka na háčiku, prevlečiem cez všetky 3 očka, 1 reťazkové očko. A takýmto spôsobom budeme pokračovať ďalej, čiže nedokončený dlhý stĺpik do toho istého očka a nedokončený dlhý stĺpik do ďalšieho dlhého stĺpika z predošlého riadku a prevlečiem cez všetky 3 očka, 1 reťazkové očko. Takže pokračujeme rovnakým spôsobom, až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec, 1 reťazkové očko. Ešte nedokončený dlhý stĺpik do toho istého očka. Teraz 1 reťazkové očko preskočím do ďalšieho reťazkového očka, nedokončený dlhý stĺpik. Prevlečiem cez všetky 3 očka. Teraz už nie reťazkové očko, pretože ani tu na začiatku sme nedávali. Po prvom dlhom stĺpiku nebolo reťazkové očko, ale urobíme ešte 1 dlhý stĺpik do tohto istého, do toho posledného očka. Čiže takto a druhý riadok máme hotový. Čiže takto nám to vyzerá. Tu sme mali dlhý stĺpik, takto sme spájali 2 dlhé stĺpiky, medzi tým je 1 reťazkové očko. Skončili sme tu, čiže tu máme 2 dlhé stĺpiky spolu a do posledného očka ešte 1 dlhý stĺpik. Ideme na tretí riadok. Na začiatku začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Taktiež si dám značkovač. Jedno reťazkové očko. Teraz toto očko preskočíme a sem do reťazkového priestoru budeme robiť dlhý stĺpik. A znovu 1 reťazkové očko. Očko preskočím a do reťazkového priestoru dlhý stĺpik. Čiže robíme 1 reťazkové očko a dlhý stĺpik do ďalšieho reťazkového priestoru. A takýmto spôsobom si prejdeme celý riadok. No a prišli sme na koniec, 1 reťazkové očko, čiže toto očko preskakujem a posledný dlhý stĺpik do posledného očka. Čiže máme už aj tretí riadok hotový. Toto je rubová strana a tu, kde robíme, kde spájame tie dlhé stĺpiky, to je lícová strana. Takže 3 riadky máme hotové. Ďalej budeme pokračovať riadky 4 až 27 a budeme opakovať riadky 2 a 3. Čiže teraz bude nasledovať riadok 2, potom 3, 2, 3 a dohromady musíme mať 27 riadkov. Takže ideme na riadok 4 a riadok 4 budeme opakovať riadok 2. To znamená na začiatku začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Nedokončený dlhý stĺpik do prvého očka a nedokončený dlhý stĺpik do ďalšieho dlhého stĺpika z predošlého riadku a prevlečiem cez všetky 3 očka, 1 reťazkové očko a znovu do toho istého očka nedokončený dlhý stĺpik, nedokončený dlhý stĺpik do ďalšieho dlhého stĺpika z predošlého riadku,
prevlečiem cez všetky 3 očka, jedno reťazkové očko. A znovu nedokončený dlhý stĺpik, nedokončený dlhý stĺpik a pokračujeme. Vlastne opakujeme riadok 2. Prídeme na koniec, zopakujeme riadok 3 a znovu riadok 2 a tak ďalej. A pokračujeme tak, až budeme mať dohromady 27 riadkov. Keď máme 27 riadkov hotových, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27, prídeme na koniec, ukončíme. Čiže máme zadný diel hotový. Teraz, toto je lícová strana, toto je rubová strana. Otočíme si to teraz takto opačne. Čiže tu sme začínali, tuto máme tú základnú reťazku a do 14. dlhého stĺpika si vložíme značkovač 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14. Čiže tu si vložím značkovač, takisto aj z druhej strany. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Ostalo mi 1, 2, 3, 4, 5, 6 dlhých stĺpikov. Takto. Teraz z tejto opačnej strany, tu, kde sme začínali, do prvého očka, do tohto spodného, do tej spodnej reťazky si nadpojíme priadzu cez základné očko. Prevlečiem 3 reťazkové očka, ktoré mi budú nahrádzať prvý dlhý stĺpik a jedno reťazkové očko, ktoré mi bude slúžiť ako reťazkový priestor. Teraz očko preskočím do ďalšieho, beriem toto spodné očko. Tu sme brali tiež vrchné a teraz tuto budeme brať spodné očko. Dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko. Očko preskočím do ďalšieho. Dlhý stĺpik. A takýmto spôsobom prídeme až k značkovaču. Čiže robíme takto oproti tie dlhé stĺpiky. Takže pokračujeme. No a posledný dlhý stĺpik, čiže očko preskočím a tu, kde máme značkovač, čiže posledný dlhý stĺpik, čiže sme si urobili prvý riadok. Otočíme, čiže znovu máme teraz lícovú stranu a z lícovej strany dávame tieto dva dlhé stĺpiky spolu. Čiže na začiatku začiatočný dlhý stĺpik, a robíme vzor, čiže do toho istého očka nedokončený dlhý stĺpik, do ďalšieho dlhého stĺpika z predošlého riadku nedokončený dlhý stĺpik. Zoberiem priadzu, prevlečiem cez všetky 3 očka a jedno reťazkové očko. A takto si to prejdeme až do konca.
No, prišli sme na koniec. Jedno reťazkové očko a posledné dva dlhé stĺpiky spolu, čiže očko preskočím a do ďalšieho nedokončený dlhý stĺpik prevlečím a ešte jeden dlhý stĺpik do posledného očka. Takže máme už aj druhý riadok hotový. Ideme na tretí riadok. Začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. Jedno reťazkové očko, očko preskočím a do reťazkových priestorov dlhý stĺpik. A pokračujeme so vzorom. Prídeme na koniec a zase pokračujeme normálne so vzorom. Čiže potom budeme spájať dva dlhé stĺpiky, potom zase takýto istý riadok. Čiže normálne pokračujeme so vzorom. Druhú stranu začneme takisto rovnakým spôsobom, čiže z tejto rubovej strany, ale začneme tu, kde sme mali značkovať, čiže spravíme si a urobíme si 11 riadkov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 riadkov. Prečo 11 riadkov? Lebo v 12. riadku budeme spájať. Budeme spájať bok, tak ako mám tu, aby sme to nemuseli potom zošívať, čiže budeme to spájať v 12. riadku. Na tejto strane sme v 12. riadku, vlastne toto je 12. riadok, v 12. riadku spájali na konci. Na tejto druhej strane budeme spájať na začiatku. To znamená, ja si to takto zložím, čiže tu, kde mám vrchnú reťazku, na začiatku si urobím 3 reťazkové očka, ktoré mi budú nahrádzať prvý dlhý stĺpik. A pekne si to prirovnám. A tu máme z tejto druhej strany 12. riadok. 2, 4, 6, 8, 10, 12, čiže tu. A tu na vrch toho dlhého stĺpika urobíme takto otočiť, sa mi to ťaha. Čiže máme 3 reťazkové očka a ešte raz 2, 4, 6, 8, 10, 12 tu spojím takto pevným očkom a idem robiť normálne ďalej 12. riadok. Čiže prejdeme si ho pekne do konca. No, prišli sme na koniec, ešte posledný dlhý stĺpik do posledného očka. Čiže takto sme si spojili. Dobre, to mám to rybkaroviec. Tu mám ten 12. riadok, vrch. Ideme na ďalší riadok. Čiže pokračujeme ďalej so vzorom, otočíme, urobíme začiatočný dlhý stĺpik a pokračujeme normálne so vzorom, až prídeme vlastne na koniec.
No a prišli sme na koniec, jednoreťazkové očko a posledný dlhý stĺpik pôjde sem do toho pevného očka, kde sme spájali. Čiže tam pôjde posledný dlhý stĺpik, avšak znovu spojíme, tu máme ten riadok s reťazkovými očkami, znovu spojíme na vrch dlhého stĺpika pevným očkom. Čiže takto a znovu 3 reťazkové očka, ktoré mi budú nahrádzať prvý dlhý stĺpik a spojíme ho na vrch tohto dlhého stĺpika. Pevným očkom otočím, no a pokračujeme ďalej so vzorom. Čo sa týka tej druhej strany, rovnakým spôsobom spájame tu. Avšak spájame tu názas na konci vlastne toho riadku a vždy, keď budeme robiť začiatočný dlhý stĺpik, vždy sa bude skladať z 3 reťazkových očiek. Čiže tu sme začali z 3 reťazkových očiek, spojili sme pevným očkom a nasledoval nám takto riadok s tými reťazkovými očkami, čiže išlo jedno reťazkové očko a normálne ďalej pokračujeme so vzorom. Ideme naspäť, robíme tieto, spájame, prídeme na koniec, urobíme znovu, tu do toho spoja robíme tie posledné, čiže posledný spoj, aj posledný dlhý stĺpik a znovu spojíme pevným očkom. A zase 3 reťazkové očka, spojíme pevným očkom, jedno reťazkové očko a pokračujeme so vzorom. Čiže takto si to prejdeme, čiže jednu stranu a túto druhú stranu, tak ako som teraz ukazovala. Čiže prídem naspäť, znovu robíme, kde spájame dlhé stĺpiky, prídeme na koniec, spojíme. Teraz spájame dlhé stĺpiky. Tak, spájame dlhé stĺpiky, potom robíme s reťazkovým očkom, prídeme na koniec, spojíme do vrchu a znovu 3 reťazkové očka a tak ďalej a tak ďalej. Čiže takto si to spojíme celý ten bok, aby sme to nemuseli potom zošívať. Takže pokračujeme. No a keď prídeme na koniec, posledný dlhý stĺpik tu do toho pevného očka a spojíme pevným očkom sem do tohto prvého dlhého stĺpika. A ukončíme. Čiže túto stranu, keď končíme tu, kde spájame, tak ukončíme. Túto druhú stranu končíme tu na rohu. Tu nestriháme, ale budeme pokračovať ďalej a urobíme si lem dokola. Takže tu sme skončili, máme takisto ako na zadnom dieli rovnaký počet riadkov, čiže máme to spojené. Ideme si to celé oblemovať a budeme to oblemovať z vonkajšej strany, čiže takto si to otočíme na vonkajšiu stranu. Urobíme začiatočný dlhý stĺpik bez reťazky. A pokračujeme spodnou časťou a robíme jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik do dlhého stĺpika z predošlého riadku. A znovu jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik do dlhého stĺpika z predošlého riadku, až prídeme vlastne k miestu, kde sme to spájali.
No a prišli sme sem, kde sme to spájali. Tu urobíme jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik do miesta, kde sme spájali, čiže do toho pevného očka. No a pokračujeme ďalej. Jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik sem do tohto dlhého stĺpika, do ďalšieho. A znovu si to prejdeme, celú chrbtovú časť, a znovu prídeme k miestu, kde sme to spájali. Jedno reťazkové očko a znovu sme prišli k miestu, kde sme to spájali. A tiež dlhý stĺpik pôjde do toho pevného očka. Jedno reťazkové očko a zase pokračujeme ďalej. Až prídeme na roh. No prišli sme na koniec, na roh, jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik do posledného očka. A budeme pokračovať touto stranou, čiže bočnou. Urobíme jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik do toho istého očka, jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik do toho istého očka. Čiže takto sme si vytvorili roh. No a pokračujeme ďalej, jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik budeme dávať vždy na vrch toho krajného dlhého stĺpika, čiže na vrch. A znovu jedno reťazkové očko a na vrch dlhého stĺpika. Čiže takto a pokračujeme ďalej a dávame vždy na vrch dlhého stĺpika. Ako máme dlhý stĺpik, tak na vrch. No a prišli sme na vrch. Jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik. Potom musím dať takto na bok. A dlhý stĺpik pôjde sem na vrch. Tu. Čiže tu sme nadpájali. Tu máme ten spoj. A keď to dáme sem, aby sa mi to nenaťahovalo, dáme to cez toto dve očka, čiže dlhý stĺpik. Pokračujeme ďalej. Jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik do dlhého stĺpika z predošlého riadku. A znovu, čiže prejdeme si aj zadnú časť. A znovu sme prišli na ten spoj, čiže dáme to tak, aby sa nám to nenaťahovalo cez dve očka. Čiže dlhý stĺpik, reťazkové očko a ideme druhou stranou, pokračujeme, čiže dávame stále na vrch dlhého stĺpika. Takže pokračujeme, až prídeme zase na koniec. No a prišli sme na koniec, jedno reťazkové očko. Tu z tohto dlhého stĺpika sme vychádzali, čiže tu doňho dáme dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik, reťazkové očko a spojíme pevným očkom do prvého dlhého stĺpika. Čiže takto znovu roh, ako aj na druhej strane. Ďalej budeme pokračovať rovnakým spôsobom, čiže začneme začiatočný dlhý stĺpik.
jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik do dlhého stĺpika z predošlého riadku. No a pokračujeme ďalej, až prídeme na roh. A keď prídeme na roh, čiže celú tú spodnú časť si prejdeme, prídeme sem na roh a do tohto prostredného, do toho rožného, čiže na ten roh, urobíme presne toto isté. Čiže urobíme dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik, reťazkové očko a ešte jeden dlhý stĺpik a ďalej budeme pokračovať zase touto stranou. Až si to celé obídeme dokola, až prídeme na koniec. Prídeme na koniec, tu na rohu znovu, do tohto prostredného urobíme to isté, čo sme robili v predošlom riadku, čiže dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik, reťazkové očko a spojíme pevným očkom do tohto. A potom pôjdeme na ďalší riadok. A tak ďalej dokola si to teda prejdeme. No a prišli sme na koniec. Jedno reťazkové očko spojíme pevným očkom do prvého dlhého stĺpika. Čiže takto nám to vyzerá. Urobila som 5 riadkov. 1, 2, 3, 4, 5. No, 1, 2, 3, 4, 5 riadkov. Takto nám vyzerá ten roh. 1 na druhej strane, druhý, taktiež aj, raz, 2, 3, 4, 5 riadkov. Ideme si urobiť posledný riadok, ozdobný. Ideme si urobiť teda posledný riadok. Jedno reťazkové očko nahodím, vložím háčik do toho istého očka, zoberiem priadzu, prevlečiem. Na háčiku mám 3 očka, nahodím, vložím háčik do toho istého očka, zoberiem priadzu, prevlečiem, na háčiku mám 5 očiek. Zoberiem priadzu a prevlečiem cez všetkých 5 očiek a urobíme pevné očko do ďalšieho dlhého stĺpika z predošlého riadku. Čiže sme si spravili takúto bublinku. A znovu, jedno reťazkové očko, nahodím, vložím háčik do toho istého očka, zoberiem priadzu, prevlečiem. Na háčiku mám 3 očka. Nahodím, vložím háčik do toho istého očka, zoberiem priadzu, prevlečiem. Na háčiku mám 5 očiek, zoberiem priadzu a prevlečiem cez všetkých 5. No, ušlo mi všetkých 5 očiek. A pevné očko do dlhého stĺpika z predošlého riadku. Čiže takéto malinké bublinky si budeme robiť. Jedno reťazkové očko a ideme jedenkrát, druhýkrát. Prevlečiem cez všetkých 5 očiek a pevné očko do ďalšieho dlhého stĺpika z predošlého riadku. A znovu jedno reťazkové očko, raz, 2, prevlečiem,
pevné očko do ďalšieho očka. A takto si to prejdeme celé dokola. Čiže takéto bublinky si robíme, takýto kraj. Takže pokračujeme ďalej a vidíme sa na konci. No a prišli sme na koniec. Pevné očko tu, do očka, z ktorého sme vychádzali, ukončíme a zašijeme koniec. Ideme si urobiť rukáv, toto je lícová strana a začneme tu, kde sme vlastne spájali do vrchu, nadpojíme priacu cez základné očko. Štyri reťazkové očka nahrádzajú prvý dlhý stĺpik a reťazkový priestor. Budeme robiť dlhé stĺpiky na vrch tých krajných dlhých stĺpikov. Čiže ideme na vrch. Jedno reťazkové očko a znovu na vrch. A prejdeme si to dokola. Tu sme dali na vrch toho spoja, hej? Tu tiež vrch dlhého stĺpika. No, prišli sme na koniec, čiže tu máme vrch dlhého stĺpika, tu sme vychádzali z tohto vrchu a spojíme pevným očkom do tretieho reťazkového očka. Čiže prvý riadok máme hotový. Teraz otočím, urobím dve reťazkové očka, ktoré mi budú nahrádzať prvý nedokončený dlhý stĺpik a dlhý stĺpik do dlhého stĺpika z predošlého riadku.
Čiže toto sú naše dva dlhé stĺpiky spolu. Jedno reťazkové očko a budeme pokračovať normálne ďalej so vzorom, čiže nedokončený dlhý stĺpik do toho istého očka, dlhý stĺpik nedokončený do ďalšieho očka, čiže do dlhého stĺpika z predošlého riadku, prevlečiem sa všetky 3 očka, jedno reťazkové očko. Čiže normálne pokračujeme ďalej so vzorom. Vidíme sa na konci. No a prišli sme na koniec. Jedno reťazkové očko a pozor, ešte tu 2 dlhé stĺpiky dáme spolu, čiže do tohto istého očka aj do toho prvého, ktorého sme vychádzali. Čiže jeden, tu sme vychádzali z tohto, druhý, jedno reťazkové očko a spojíme pevným očkom navrch sem toho dlhého stĺpika, čiže jak sme spájali tie prvé 2, čiže pevné očko. Čiže druhý riadok máme hotový. Ideme na tretí riadok, otočím. Každý riadok budeme otáčať. Urobíme začiatočný dlhý stĺpik, ale začiatočný dlhý stĺpik budeme robiť sem do tohto reťazkového priestoru, nie navrch, tu, kde sme skončili, ale sem do tohto reťazkového priestoru, aby nám to potom pekne vychádzalo. Čiže začiatočný dlhý stĺpik do reťazkového priestoru, jedno reťazkové očko a normálne ďalej pokračujeme so vzorom. Čiže pokračujeme so vzorom. Prídeme na koniec, spojíme pevným očkom do prvého dlhého stĺpika a znovu otočíme a zopakujeme tento druhý riadok. A tak ďalej budeme pokračovať a urobíme si dĺžku rukavu podľa potreby. Prišli sme na koniec, jedno reťazkové očko, spojíme pevným očkom do prvého dlhého stĺpika. Teda ak máme požadovanú dĺžku hotovú, v mojom prípade ja som urobila 23 riadkov. Samozrejme, keď ho chcete kratší, urobíte menej, keď ho chcete dlhší, urobíte si viacej. Čiže tu som začala 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23 riadkov. Otočím. 4 reťazkové očka. 2, 3, 4 budú mi nahrádzať prvý dlhý stĺpik a jedno reťazkový priestor a zase dlhý stĺpik do dlhého stĺpika z predošlého riadku, jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik do dlhého stĺpika z predošlého riadku a prejdeme si to takto celé dokola. No, prišli sme na koniec. Jedno reťazkové očko, spojíme pevným očkom do tretieho reťazkového očka. Čiže máme riadok. Podľa potreby zase môžete si urobiť viacej riadkov, tak ako sme robili na leme, môžete si urobiť 5. Neviem,
ako chcete, mne stačí tento jeden riadok. A ideme si urobiť zase ozdobný kraj, čiže jednoreťazkové očko. Do toho istého očka urobíme si tu takú bublinku. Raz, dva, prevlečím sa všetkých 5 očiek a pevné očko do ďalšieho dlhého stĺpika z predošlého riadku. No a takto si to vlastne prejdeme celé dokola. Prídeme na koniec, spojíme pevným očkom. Sem, tu odkiaľ sme vychádzali a zašijeme konce. Potom samozrejme nezabudnúť pozašívať všetky konce. Rovnakým spôsobom si urobíme aj druhý rukáv. Takže pracujeme. Tak a hotovo. Svetrík Dark Ocean stačí už len zladiť so správnym outfitom. Či zvolíte šaty, nohavice, sukňu, svetrík bude pôsobiť elegantne a bude vás reprezentovať na každom kroku. Verím, že ste spokojní so svojou prácou a tešíte sa rovnako ako aj ja. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. A samozrejme, budem veľmi rada, ak sa mi so svojimi prácami pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zas a znova niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!